mrazivom počasí na 29. januára sa odohrala historicky prvá strelecká súťaž organizovaná pod hlavičkou Streleckého klubu Slovenskej pospolitosti. Svoje sily prišli zmerať členovia i sympatizanti Slovenskej pospolitosti. Súťaž obsahovala jednu súťažnú kategóriu. Strieľalo sa z krátkych i dlhých zbraní a nastrelané body sa sčítali, tak aby boli ocenení všestranní strelci. Súťažiaci mali k dispozícii zbrane ako Glock, slovenskú K100 a z dlhých zbraní samopal vzor 58. Na dôvody založenia streleckého klubu sme sa spýtali vodcu Slovenskej pospolitosti Jakuba Škrabáka. Myslím si, že každý muž by mal právo vlastniť a nosiť zbraň, aby tak mohol chrániť svoju rodinu, svoju vlast, svoj národ pred nepriateľmi. Práve preto sa učíme a snažíme sa učiť čo najviac našich členov a sympatizantov narábať so zbraňou, ako manipulovať so zbraňou a tak ďalej. A práve preto sme aj dnes spravili historicky prvú streleckú súťaž, aby sme vedeli, kto je ako na tom, kto je ako pripravený a tak ďalej. Na záver vodca Slovenskej pospolitosti Jakub Škrabák ocenil 3 najlepších strelcov a odovzdal im diplomy. Ocenení boli poukážkami na nákup e-shope Zbojník.